Dobrý deň všetkým prajem, vítajte na 5. cvičení predmetu operačné systémy. Dnešná téma je predchádzajúci 4. lab s témou TREPS Alarm. Môžete sa pýtať otázky hneď teraz. My sme riešili teda tieto úlohy a mali sme trošku problémy s tým registrom A0. Mm-hmm. Lebo... To bol ten tretí test, že? Áno. V podstate tam je problém, že dá sa vypísať register A0 z TREP frameu. Mm-hmm. A snažili sme sa skúsiť ho vypísať priamo, ale ono to asi není možné. Asi to naozaj treba cez GDBčko, k tomu rozumiem, aby sa človek dostal k registru. K jeho aktuálnej hodnote. K jeho aktuálnej hodnote. Dalo by sa v podstate otázka znie, či existuje print funkcia, ktorá vytlačí register. Mhm. Tak ako viete si uložiť hodnotu registra do nejakej premenej a potom tú premenu vypísať. Asi by som to tak urobil. Ale myslím, že cez GDBčko je to jednoduchšie. Nemusíte potom písať ten kód assembly, ktorý by to robil. Nie som si istý, že či je tam niečo také, čo by vypisovalo. Sú tam nejaké vypisovacie funkcie na tie iné registre, ako je ten... Myslím si, že bol tam ten frame pointer, ale zase aj ten A0 sa dá podobným spôsobom vypísať a cez to GDBčko je to jednoduché, že to iba vypíšete a rovno to zobrazí, takže tam odporúčam takou cestou ísť. Ďakujem. Lebo ja som nejak nepochytila príkaz v GDBčku, v podstate preto som sa babrala s tou print funkciou. Že viem, že nejaký existuje a mám neviem, že som ho videla na prednáčka, som ho nevedela nájsť. Mm-hmm. Príkaz na výpis konkrétneho registra? Mm-hmm. Ono to bude niečo mega jednoduché. Nie, ako to som ja na konci ukazoval s tým dolárikom. Príkaz je print, hej, alebo P, mnemonická pomôcka, názov registra s dolárom, hej, čiže dolár A0 vypíše ten register. Prípadne druhá možnosť je použiť info reg, čo vypíše všetky registre, alebo tretia možnosť je použiť layout registrov. Keď si rozdelíte tú obrazovku na dve okna alebo tri okna, jedno okno si dáte layout reg alebo layout rex. Pozrieme na ten cheat sheet. Kde máme layouty, že ako to tam píšu. Layout rex s S-kom. Info reg a layout rex. Aha, ďakujem. Prípadne P, dolár, A0. Áno, v podstate ten P, dolár, A0 som nevedela nejak tak vymeditovať. Ďakujem. No, keby ste to chceli vypisovať, tak tam je problém najväčší ten, že A0 sa mení kvôli tej konvencii, že v ňom sa nachádza vždy návratová hodnota volanej funkcie. A preto aktuálne... No, keby ste ju chceli vypísať, tak áno, tak to akože si môžete uložiť aktuálnu hodnotu toho registra niekde. Na to by ste si museli zvlášť napísať inštrukciu do risk.h súboru. A aj tak vlastne pri vypisovaní tej hodnoty už by nemusela byť platná. Takže by vám to nepovedalo, aká je aktuálna hodnota, ale aká bola v čase, keď ste vyvolili tú inštrukciu, pomocou ktorej ste tú hodnotu skopírovali niekam. Takže vypisovať hodnotu registra sa neoplatí. To vám nepovie, asi by ste to nevedeli dobre použiť. Takže najlepšie je sledovať pomocou GDBčka. Ďakujem. No vlastne, keď hovoríte, že v tom návratová hodnota, tak áno, však print má už svoju inú. No. No. Ďakujem. To mi ušlo. Chcel by som sa opýtať, že ako fungujú také GDBčka, že či napríklad vo Visual Code, či si môžeme akoby nejako spojiť ten multiarch s Visual Code, či to má nejaké apičko alebo niečo, alebo predpokladám, že by mohlo. No jasné, samozrejme.
ako APIčko tam je a predpokladám, že existuje aj nejaké rozšírenie na ten kód, ale ja ho nepoužívam, takže neviem vám povedať, ale predpokladám, že keď si to dáte do Google, tak to nájdete hneď. Čiže ako existujú viaceré nástroje, grafické nadstavby nad GDBčkom, nielen jedna, takže určite by mal existovať aj nejaký doplnok na to. Áno, už som to hľadal, len už som strácal nádej, že by to bolo možné. Určite je to možné. Teda predpokladám aspoň. Ešte k tomu GDBčku. Mm-hmm. Čiže my keď spustíme to make QEMU GDB, tak ono sa spustí to QEMU mm-hmm. a vo vnútri toho QEMU sa spraví akoby GDB server a potom my v tom druhom okne máme iba akoby klient, cez ktorý sa napájame cez nejaký port, čo som tam videl. Mm-hmm. Takže v podstate, tak sa to dá povedať. Takže je to klient, takže ten by mohol byť rôzny a nemusel by no, byť. No jasné, áno. A ten klient má špecifickú architektúru, či tomu už je jedno? Akú má? Neviem, ako smerujete, ale myslím si, že by to malo byť jedno, lebo tie príkazy, ktoré zadávate do GDB, sú viac menej tie isté, hej? Jedno od architektúry, či ladíte nejaký x86 projekt alebo RISC-V, ako už to spojenie by tam malo fungovať bez ohľadu na konkrétnu architektúru. Aspoň tak to predpokladám. Čiže to je asi na serveri iba potrebné tá mm-hmm. architektúra. Pravdepodobne áno. Ale zase aj to GDBčko musíte spustiť potom s tým multiarchom, čiže potom aj ten klient musí nejakým spôsobom to podporovať. No, ťažko povedať, ako sa to potom aplikuje na tie nejaké interfejsy, ktoré bežia nad tým. Mm-hmm. Ja som ešte k tomu backtraceu, k tomu no. aj s tými symbolmi. Čiže mm-hmm. ako čítať binárku kernelu počas behu? Uhum. No, musíte čítať to, čo máte v pamäti. Čiže musíte sa pozrieť, že kde sa načítava pri exeku a čo sa načítava. Čiže keď si pozriete kernel.exec.c. No, takže tu sa pozerá ten header toho ELF súboru a potom tu sa načítava celý vlastne ten kernel alebo samotná aplikácia do pamäte, iba že toto je aplikácia. Kernel sa kde sa kernel načítava? To budeme mať asi natvrdo v tom linkeri nastavené. Teraz si nie som istý. Čiže týmto sa načítava iba keď spúšťate nejaký init alebo potom ten shell a potom ďalšie užívateľské programy. Ale o načítanie jadra treba hľadať buď tento linkovací súbor LD, tu by mohlo byť niekde napísané, vlastne tu aj vidíme, že tam nastaví, toto je entry. A tuto sú tie jednotlivé sekcie, ktoré tam ukladá. Čiže sú tam data, BSS. Nie som si teraz úplne istý, že či to tam načíta aj tú sekciu s tými symbolmi alebo s tými dwarf dátami. Čiže jednak toto treba pozrieť, či je to OK, či tam niečo netreba pridať. A potom ešte keby sme pozreli entry, či tam bude niečo zaujímavé, nejaké načítavanie. Ale vidíme, že ten hej, že to už vlastne rovno ten QEMU tam nahrá ten kernel.
A kernel LD, čiže predpokladám, nie som si týmto 100% istý, ale treba sa pozrieť do toho kernel LD, do toho linkovacieho súboru a nastaviť to tam. A potom samozrejme tie adresy budú sedieť aj s tým, čo je tu. A potom ešte, aby sme pozreli v makefile, že čo sa deje. Kvemu. Tam je iba kernel a fasa imag. Čiže tam sa asi nejaké zázraky nedejú. Ešte čo je tento dolárik K. To je asi iba kompilácia. Tak, tak, to treba pozrieť. Bližšie už neviem povedať. Ďakujem. No, ja by som tomu dodal, že tak, jak bolo povedané, ten kernel LD je najdôležitejší, pretože ten určuje, že ktoré sekcie budú načítavané do pamäte pre linker vlastne. Ako to má spraviť a keď si všimnete, tak tam nie je tam sekcia s ladiacimi informáciami aktuálne, čiže v prvom rade to musíte upraviť a potom už automaticky to bude načítané do pamäte od začiatku rámky od tej adresy 80 miliónov a tam už tie data nájdete pri spracovaní. Len musíte vyriešiť, ako ich tam dostať pomocou linkera. Tú sekciu príslušnú. Predpokladám, že nás budú zaujímať tieto debug sekcie. To možno tá line, tá určuje riadky. Treba si to pozrieť, že ako to je v tom formáte zadefinované. Ešte teda, že ku testu sa máme pýtať potom až v útorok, však? No, v utorok bude naživo konzultácia, ale môžete sa pýtať aj na Discorde, len ešte sme tam asi nevytvorili špeciálny kanál na komunikáciu k zápočtu, takže pozerám, že tam ešte nie je. Tak musíme vytvoriť a môžete sa pýtať potom aj priebežne tam. Prípadne otázky potom môžete klásť aj k tým príslušným diskusiám k labom. Čiže aj tak sa dá, aby to bolo pekne roztriedené. Možno to je ešte aj lepšie, ako to mať iba čisto v jednom kanáli, lebo potom si viete pozrieť aj konkrétne tie otázky podľa labov, podľa týždňov. Hej. Sa mi zdá lepšie. Ja by som sa, keď už to sa neopýta, tak ja by som sa opýtal k tomu testu 3. Máme prejsť, akože máme pozorovať, kedy a ako sa zmení ten register A0 a podľa toho, akože prispôsobí nejak kód, alebo jak je to vlastne myslené, tým, akože máme podľa tých testov, čo tam je, čo tam sú, tak ten test 3, sa akože tam sa tam nejak porovnáva tá adresa, tá A0. Akože na nie, či tam niečo je, niečo sa zmenilo alebo niečo také, čiže my máme akože dať nejaký kód alebo niečo také, aby sa tá value nezmenila. Tak som tomu dobre pochopil. No, základom je, aby ten proces bol vrátený presne do takého stavu, v akom bol pred zavolaním obsluhy alarmu.
To znamená, niečo tam beží, registre sú nastavené na nejaké hodnoty, zrazu sa vyvolá prerušenie časovača, akurát je taký interval, že sa časovač spustí a začne obsluha. Samozrejme, vašou úlohou bolo predtým uložiť ten stav toho procesu, čiže predpokladám, že ste si tam ukladali ten trap frame. No a potom zase, keď tá obsluha zavolá seek return, tak vtedy vraciate ten proces do pôvodného stavu. Takže taký je predpoklad, že niečo asi teraz máte hotové a ak ste si už spustili ten test 3, tak ste si mohli všimnúť, že práve ten jeden register, ktorý tam je, A0, tak ten mal odlišnú hodnotu. Hej, tá hodnota nebola taká, aká tam bola predtým nastavená. To testuje aj ten test. No a vašou úlohou je teda ideálne nájsť to miesto v kóde, kde sa tá hodnota toho registra mení. Najlepšie na to použiť GDBčko. Keď budete mať to miesto, kde sa mení, tak by malo byť vašou úlohou, aby to malo byť viac menej a jasné, že niečo tam je potrebné zmeniť, aby teda ten register zostal zachovaný, alebo tá hodnota, aby sa nezmenila. OK. Akože tak mne napadlo mi, že by tam mohlo byť niečo také, že ono sa to tam nejak svapuje. Toto je to, čo máme akože stamaďalne a máme to vymazať. Lebo myslím, že z A0 a myslím, že ešte jeden register, že tie sa svapujú nejak. Že to je toto, alebo je to niečo? Asi myslíte pri prechode... Zo systémového volania, kde sa dočasne uloží tá hodnota registra A0 do registra SScratch, aby sa do A0-ky mohla uložiť adresa trap frame. No lenže ono sa potom spätne z toho registra SScratch do toho A0 uloží tá hodnota, čiže tam, tam sa to uloží, hej, ale nespôsobuje to ten problém. Musíte si to prejsť a nájsť to. OK, ďakujem. Máme tu písomnú otázku, že či by som mohol objasniť štruktúru toho assembler kódu alebo assembly kódu v usercall.asm. No, ešte poprosím o priblíženie, že čo je to štruktúra. Štruktúra kódu v tomto prípade. Čo ty myslíte? Chcete, aby som tú úlohu vyriešil za vás, alebo vás zaujíma nejaká konkrétna vec na tom? No celkovo, aký je tam flow toho vykonávania, proste čo to znamená, lebo akože aha, flow? Ten assembler prvoplánovo celkom bordel. Flow ide z hora nadol. To áno, ale tak ako celkovo, ten kontext tých príkazov. Mm-hmm. Ale môžeme sa pozrieť, že kde to skáče. Pretože sú tam aj nejaké skoky, nejaké jumpy. Konkrétne, čo nás tam zaujímalo, väčšinou sa začína vo funkcii main, takže si ju musíme nájsť. Ona, myslím si, že je hneď... A nie, úplne na začiatku. Je tu na adrese 1C. No, čiže... Vykonávanie začína vo funkcii main, takže keď si tú funkciu main nájdete, tak už ste tam. Na začiatku toto je všetko súčasť prologu funkcie, ak dobre pozerám. No a tu už vidíte vykonávanie nejakého riadka kódu C, pričom tie inštrukcie, ktoré k nemu prislúchajú, sú vždy pod ním. Čiže vidíte tam nahratie registrov a potom tam vidíte aj samotný skok do tej funkcie. Čiže to je jump a ide sa do funkcie printf. Je tá funkcia printf, vidíte, že je na adrese a 638 tam by mala byť, ak dobre pozerám. Alebo nie je?
printf si dáme. Ale nie vprintf. Príliš veľa tých printfov tam je. Hej, 638. Neviem, čo mi tam... Asi, že tam je tá dvojbodka za tým, tak mi tam nechcelo skočiť. No, a potom sa vykonáva printf. Zase asi to nemusíte tak študovať, že čo tá funkcia robí. A čo je najdôležitejšie, čo sa týka toho flowu kódu, tak zase sa musíme dostať nazad a nazad sa dostaneme inštrukciou red ako return. Pričom na zásobníku je uložená návratová adresa a vďaka tomu, čo je na zásobníku, tak na tú adresu sa tá funkcia vráti po vykonaní tejto inštrukcie red. Takže ono sa to vráti samozrejme tam, kde sme boli, na tom maine, niekde na začiatku. Takže ak sa tam dostanem späť, takže sa to vráti na inštrukciu za tým jumpom, čo je vlastne inštrukcia na adrese 38. A tam sa už vidíme, že sa iba načíta hodnota 0 do registra 0. Prečo? Pretože je to argument do toho volania a potom sa zavolá tá samotná funkcia. A potom sa už vykonáva ten exit. Ale to je už vlastne aj mimo toho nášho záujmu, lebo ten náš záujem bol viac menej, myslím si, že čisto iba v tomto, v tom printfe. Takže tie flowy, aby som to ešte zhrnul, sú ovplyvňované skákajúcimi inštrukciami, čo sú jumpy, čo je napríklad to je táto, a návratovými inštrukciami, čo sú napríklad táto, red. Ak chcete nejaký návod k tým inštrukciám, čo znamenajú, tak dá sa hľadať jednak na Google, ale na stránke máme priamo aj odkaz na inštrukčný manuál, čo je RISC-V špecifikácia a tam všetky tie inštrukcie viete nájsť. Tam je toho celkom dosť veľa. Takže možno je jednoduchšie nájsť si nejaké také zhrnutie, ale dá sa to tam všetko nájsť. Počujem nejakú ozvenu svojho hlasu, takže nejaké doplnenie tej otázky, alebo počúvam. Tak nič. Odpovedalo to, alebo chcete nejako viac priblížiť? Teda sústredil som sa na ten flow. No a trochu aj celkovo, ako dajme tomu, že ako to tam, jak tam prebieha ten inline, že celkovo vlastne súvisí s tými otázkami. Súvisí s tými otázkami, takže len predsa chcete, aby som to vyriešil? Tak asi ani, neviem, jak ostatní, no. Ale... Asi áno. No dobre, čiže ale... Ktoré ja registre... som skôr myslel tak, že jak to vlastne funguje. Lebo... Ako to funguje? No, ako by ste mali postupovať? No musíte si pozrieť jednak, čo tie inštrukcie znamenajú. Hej? Čiže ak neviete napríklad, čo robí inštrukcia LI, tak si ju musíte nájsť v tom dokumente. Nie, čiže môžeme si vyskúšať, či to ja nájdem. Toto je celkom komplikované. Ideme cez load. Load and store instructions. 24. No. Nájdeme túto LIčko. LH 16.
Možno to bude v tej 64 bitovej časti. Nie som si teraz istý. Eli tu nevidím zrovna. Bude tu. Tam je iba LD. No, je to load. Neviem to teraz v tom manuáli nájsť. Nebudem sa tým ani zapodievať, ale je to vlastne načítanie nejakej hodnoty do registra. Hej, čiže načítavate hodnotu 13 do registra A2. Podobne je to aj pri tejto, len tu sa načítava hodnota 12 do registra A1. No a potom tu máme, môžeme sa pozrieť na túto inštrukciu, táto je zaujímavá, AUIPC, či niečo nájdeme, to by sme už aj mohli. No, túto tu máme. Add upper intermediate to PC. Čiže pridáva to niečo k program counteru? V tomto prípade to tam pridáva nulu. Mám taký pocit, že v tomto prípade to bude načítavať do program count, načítavať do A0-ky do program, aktuálny program counter a potom k tomu pripočíta číslo 1976. A nie som si týmto istý. Ako nie je to dôležité, ono iba nastaví tú hodnotu hodnotu RA, aby potom mohol skončiť do toho printf. Hej. Tieto veci ani ja neviem, nie je to dôležité pre tie otázky, ktoré sa pýtame. Tie otázky, ktoré sa pýtame, sa čisto sledujú, ako tam sa načítavajú tie argumenty. Hej, čiže to je 13, 12 a do A0-ky. Toto tu, čo sa tam pridáva, to by mal byť, nie je to tá adresa, ale to je ten reťazec. Lebo to ide do tej A0-ky. Takže to som blbosť hovoril. Ten reťazec by mal potom byť na tej adrese zrejme tejto. No skúsme, čo tam nájdeme. 7.0. Z RISC-V procesormi a celkovo, keď je redukovaná sada, je problém, že sa nedá priamo nahrať celý register. Ten je rozdelený už aj, jak si ukazoval, celá tá inštrukčná, tá inštrukcia, tam je immediate časť, potom je tam niečo s pamäťovými operandami a neviem čo. Takže aby sa vypočítala tá adresa 7E0, či koľko tam je, tak vlastne sa musí aj nejaká konštanta zobrať, inicializovať tá časť a potom k tým ďalším bitom zase sa pripočíta pomocou toho add immediate nejaká konštanta. Takže tam sa robia také triky, ale to vie kompilátor a to nás nezaujíma, lebo v tom komentári je priamo tá výsledná adresa, ktorá sa uloží do registra A0, či je 7E, koľko? 7.0 tam bude určite. Čiže tie výpočty to už robí kompilátor pre danú architektúru a to nie je podstatné vedieť skutočne, ako bolo povedané, že ako sa to dosahuje. Hej. Ešte čo predpokladám, že na tej adrese 7.0 bude, keď sa pozrieme úplne na koniec, tak tam vidíme, že je 7.8, to je koniec tej časti, kde sú inštrukcie. A potom neskôr už budú uložené inicializované dáta a tam práve sa bude nachádzať ten reťazec, ktorý je tu. Čiže to je ten prvý argument. %D. Čiže ten je niekde uložený za inštrukciami, za sekciou text, v sekcii data a jeho adresa sa tam práve vypočíta. Hej, ale opäť ešte pripomínam, že my sa sústredíme hlavne na tie
čisto na tie argumenty. Viac menej. No, neviem teda, či to priblížilo, alebo či to urobilo ešte viac otázok. Bola tam ešte aj otázka k tomu inlinovaniu. Tak. Pozrite sa na to sami. Hej, že vlastne, čo je v tom C-čkovom kóde? V tom C-čkovom kóde sa tam volá funkcia 8 a plus 1. A čo máte v inštrukciách? V inštrukciách máte iba vloženie 12 do registra A1. Čo sa tam asi stalo? Skúsim to nechať na vás na rozmyslenie. Ja tam napríklad nevidím žiadne volanie, že by sa niekde volala tá funkcia F, alebo že by sa volala tá funkcia G. No, na túto otázku som už odpovedal. A svojím spôsobom som aj na túto otázku odpovedal. Teraz pozerám, že ja som vlastne odpovedal na všetky tie otázky, takže to ste ma dobre chytili. Dobre, je to jasnejšie? Alebo treba ešte nejako to približiť? No, lebo ja rozumiem, že tá 13, čo sa tam vkladá do toho registra, je vlastne ten vypočítaný argument, ktorý ide do toho printfu. Ale kde sa tam tá 13 zobrala? Lebo to je mal byť kvázi výpočet cez tie volanie tých funkcií. Vlastne sa tam zavolá jedna, v tej druhej sa zavolá... Nie. 13 nie je ani vypočítaná, 13 je tam natvrdo vložená. Môžete to vidieť aj v C kóde. Vlastne tento riadok 44 v A v assembly výstupe, v disassemblovanom kóde, aj v printf, tá 13 tam proste je ako konštanta aj v C. Asi vás zaujíma skôr to F8 plus 1. No to som myslel, pardon. Áno. Kde to tam je vidieť? Kde to tam je vidieť? No to F8 plus 1 je tu na tom riadku 46, konkrétne na adrese 26 a vloží sa tam 12. Čiže keď GCC-čko kompiluje program, tak vidí celý kód a môže robiť všelijaké optimalizácie. Ak vie kompilátor vypočítať výsledok nejakej funkcie už počas kompilácie, tak to jednoducho vypočíta a vloží to tam natvrdo do toho kódu. Čím sa ušetria ďalšie následné behy toho programu, keďže to už bolo vypočítané pri kompilácii, tak sa to nemusí počítať stále, keď ten program beží. A tým pádom, že výsledok je úplne jasný, nejdu tam žiadne externé parametre, ktoré by mohol ovplyvniť užívateľ, tak to tam kompilátor môže dohodiť. Čiže vidíte, že to volanie sa zmenilo iba na jednu inštrukciu. Ja by som sa chcel opýtať k tomu alarmu, k tomu tretiemu testu, že som nevidel prísť na to, že čo tam máme zmeniť s tou anulkou. Lebo ono to tam píše, že anulka sa zmenila. Mm-hmm. A, tak zrejme tam niečo treba vložiť do tej anuly. Ale neprišiel som na to, že čo. Vedeli by ste to nejak ozrejmiť. To už bolo viackrát hovorené, ale anula, ten test je kvôli tomu, lebo ten register sa často mení. Tak aby ste si uvedomili, že keď obnovujete stav bežiaceho procesu, tak nemôžete ho obnoviť s tým, že tam náhodne budú nejaké registre zmenené. Tak už bolo povedané, že program vykonáva svoju činnosť. V nejakom okamihu príde prerušenie časovača, procesor začne robiť niečo iné, ale musí sa niekde uložiť ten stav programu, aby sa mohol jeho beh obnoviť potom. A ten test A0 je urobený kvôli tomu, lebo je vysoká pravdepodobnosť, že niekde v jadre počas toho, ako pracujete a robíte na XV6, tú hodnotu A0 zmeníte. Takže to je test čisto zameraný na to A0 preto, lebo je vysoká pravdepodobnosť zmeny tohto registra, aby bolo teda možné otestovať, že či ste nezabudli na niečo a ten stav, či je dobre obnovený. To je test na to, aby všetky registre boli v poriadku, aby mali tú istú hodnotu ako pred vyvolaním prerušenia časovača. A ak vám neprejde, tak to znamená, že ste neobnovili dobre ten stav toho procesu.
tam pri prechode do kernelu sa z AMLky kopíruje ten, tá, teda sa swapuje tá hodnota do Scratchu. A z toho Scratchu to máme obnoviť do AMLky. No ale však, keď si pozriete celý ten kód na, na konci toho assembly, zase naspäť sa dostane tá správna hodnota do A0. Do trap frameu konkrétne. Vy nemáte riešiť assemblerovský kód. Na to není ten lab zameraný. Ten prechod z užívateľského režimu do kernelu vám zabezpečí XV6 a to takým spôsobom, že celý stav procesu, celý komplet, tak ako bol v čase vyvolania prerušenia, bude uložený v trap frame. Tam máte všetky hodnoty registrov presne také, aké boli v užívateľskom programe pri vyvolaní prerušenia. Všetky. Dobre, čiže ten prechod do jadra máte zabezpečený. To, čo vy musíte robiť v tom labe, je prechod z jadra do užívateľského režimu, keď ukončujete spracovanie SIGALARMu. Na to je tam systémové volanie SIGRETURN a v rámci neho obnovujete stav procesu. A zrejme sa vám nepodarí obnoviť všetko v poriadku. Takže tam budete mať niekde chybu. V tom návrate. Čiže v tom návrate z systémov volania do user spaceu. Tam hľadajte chybu. Dobre. Ďakujem. Ja by som mal ešte otázku na GDBčko. Keď už sme pri tom teste 3. A chcel by som sa opýtať, že máme si hodiť breakpoint, dáme tomu, že to hodím na ten SIG return. Ako sa vlastne spustím potom test? Pretože ono prakticky, ja keď tam hodím breakpoint, tak sa vlastne nič s tým nestane, ak sa nevyvolá ten test 3. Máme použiť na to run, alebo exec, alebo v akom formáte to vlastne máme spustiť? Pretože ja som to skúšal a úprimne akože skúšal som všetky možnosti s tým ránom a tieto veci, ale úplne neviem, ako mám spustiť ten konkrétne ten test 3 alebo respektíve main, lebo v maine sa akože asi toto je to, čo exekútne to všetko, takže asi pravdepodobne by som mal spustiť ten alarm test, tým pádom tak. Akože sa spustí aj test od 0 po 3. A keď si hodím breakpoint na ten SIG return, tak tam už potom by som mal potom pozerať na ten assembly, že ako sa to vlastne, akože, čo sa tam mení a kde sa to mení a podľa toho zistím, že kde to zmeniť. Takže moja otázka znie, že aký je príkaz na spustenie toho alarm testu. Neviem, že či bolo to, ak to bolo niekde prednáške, tak mi to povedzte, ja si to kľudne pozriem aj sám. Len akože keď som si pozeral, takže sám nejaké tie proste, čo je na internete, že ako s tým pracovať, tak tam som našiel len také, že run alebo exec a neviem to úplne spôsobiť. No, ide o to, že už to jadro beží, aj ten operačný systém beží, len je prerušený, lebo vlastne teraz si tam zadávate tie breakpointy, takže keď dozadávate tie breakpointy, tak použijete príkaz continue, aby jadro pokračovalo, alebo mnemonická pomocka je C a potom už môžete s operačným systémom interagovať normálne, čiže predpokladám, že v tom momente spustíte ten alarm test a potom keď bude vyvolaná tá funkcia SIG return, respektíve sys SIG return, tak potom budete môcť sa pozrieť zase do GDBčka, lebo systém bude prerušený GDBčkom a budete zase môcť interagovať s GDBčkom a tam si či už krokovať tým kódom, prechádzať si premene a tak ďalej. Jasné, ok, takže vlastne ja nespustím ten main v tom GDBčku, ale spustím sa to normálne na tej virtuálke, lebo ma to už pustí ako keby ďalej. Tým, že pustíte to Mac-e kvemu GDB, tak vy už to kvemu spustíte, len to kvemu čaká na pripojenie GDBčka. A potom bude pokračovať, keď zavelíte. A najbližšie sa vidíme v ten utorok o 14. hodine, kedy máme konzultáciu k prvej zápočtovke.
A pýtať otázky sa môžete aj priebežne. Otvoríme tam asi nejaký špecifický kanál na Discorde, kde sa môžete k tomu pýtať, ale myslím, že ak by ste mali nejaké špecifické otázky na laby, tak je to lepšie dávať do tých jednotlivých sekcií, aby to bolo potom jednoduchšie aj spätne hľadateľné podľa kategórie, podľa daného týždňa. Na tej konzultácii útorkovej sa stretneme tu na mýte, ak sa pripojíte. Kto už bude mimo toho rozsahu tých 100 ľudí, tak môžete to pozerať aj na YouTube a odtiaľ komentovať, komunikovať. Ja skúsim rozbehnúť aj Discord hlasovú komunikáciu, čiže aj odtiaľ sa budete môcť pýtať, ak niekto bude mať záujem. Dobre, takže odo mňa všetko na dnes. Vidíme sa v ten utorok a zatiaľ dovidenia.